vážení a milí autoráci, som rád, že sa nás zišlo až toľko dnešný deň. Poďte ešte ďalej, ešte máme tu dostatok miesta aj v prvých hlaviciach. Viem, že v škole ste sa báli, ale tak tu sa nemusíte bať, tu si využijete filmy a pozrite si filmy. Veľmi rád by som vás privítal 5. rok na festivale Zem, voda, vzduch. 5. rok, keďže bol prvý tzv. 0. ročník, tak toto je 4. Ďalšie video, ktoré nás čaká, povedal by som vám k nemu len toľko, že hovorí sa, že deti sú naša budúcnosť a za chvíľku si povieme video o otcovi, ktorý v podstate otvára dvierka svojmu synovi do svojho sveta. A za autorov tohto videa ja by som chcel privítať ho potleskom Marian Gažúr. Marian, ahoj, vítaj u nás. Nazdar všetci. Nie som autorom, bol som pri tom a dostal som ich vlastne tam, kde sa ocitli. Ja som tomu na vine, že sa podujali naozaj nie po skalách a týmto videom sme vlastne chceli ukázať, že deti často dosiahnu viac ako niektorí my, dospelí, vlastne vidia v nás voľaký cieľ, vzor, po ktorom môžu ísť a dôverujú nám, vidia, že my lezieme, neboja sa. Takže asi toľko. Ešte chcem povedať, že sme z Nových Zámkov vlastne z roviny, kde žiadna skala nie je, samá rovina, keď je 20-metrový kopček, to sú už Himaláje pre nás. Takže chodívame na Vysec, prípadne do Maďarska, pri mesto Tata, dedinka Tardoš a vlastne odtiaľ je aj toto video. Ďakujem. Poďme na Gažúra, ďakujem pekne. Po rovine sa vozí ťažko, takže chápeme, Marian. OK, teraz už video, nech sa páči.
Tak ešte raz veľký potlesk pre Petra Rosíka, Mariana Gažúra a v prvom rade juniora, ktorý to dokázal. Nech sa páči. Veľký potlesk.